Čo nechci? Dobrú malý chlieb. A čo ste ich zase? No poď, ryba. Poď, ryba. Poď, ryba. A už ide, už ide. Nie, tá. No. Ryba. A už ako vám je pijové zlásky. Nie, nie, poď, poď. Čaute. Plávajú. No. No. Áno. Ideš aj ty tam do vane? Áno. Nie, prečo? Viem, Filipko. By si sa tam zmestil? Vyzlečím ťa. Povede, je studená voda. Áno. Studená? Áno. Jaká je voda? Iné toto. Ba. Iné. No. Studená? Áno. Mirko tam. Mirko tam pôjde? Áno. Ty tam chodíš do tej studenej. No určite. Mirko. A ako sú? Chvost.